Počkaj, ukáž, že daj ďalšiu. Počkaj, toto musím... Daj ďalšiu. Počkaj, toto si tu musím označiť, že toto chceme. Ďalšiu. 4 také isté. Ja neviem. Tak som hrám s expozíciou. Som si niečo dala. Ježiš, tak toto je trošku aspoň niečo. Som zaskočený. Ó, svetlo. Dobre, tu už to stopujem, lebo toto...